Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, vedle mě stojí Bikini Fitnesska Nikola, jsme na Bikini Fitness Campu v Činkáren Čambal. Nikol, ahoj. Ahoj. Jak hodnotíš Bikini Fitness Camp? Ako hodnotím, ja keď som sa dozvedela, že bude v Bratislave Bikini Fitness, tak som sa veľmi potešila. Ja som už jeden absolvovala a ten bol až v ďalekom Vranove nad Topľou. No a keďže ja milujem pódium, som skúsená pretekárka, ale viem o svojich chybách a viem, že nikto nie je dokonalý a na to, aby som sa posunula, tak potrebujem vlastne začať od začiatku. Mojím želaním vlastne bolo, keď som sem išla, tak znova sa vtiahnuť do toho celého. No a to sa mi aj podarilo a keď sa vrátim na tú súťaž, tak dúfam, že všetky tie detaily, ktoré som sa tu naučila, zúžitkujem práve na tom pódium, aby to bolo potom ešte lepšie. To si prajem. Na jaké jedné veci si potrebovala nejak vnitřne zapracovať vôbec nejvíc a povedlo sa ti to? Áno, áno. Dozvedela som sa, napríklad čo sa týka pozovania, tak som pozovala na druhú stranu. Potom aj pri súťaži modelovej mi bolo vytknuté určité veci, takže som rada za ne a verím, že toto musím naozaj vytrénovať. Ty už si jednou byla na Bikini Fitness Campu, teď to byl tvůj druhý. V čem tam byly nějaký rozdíly v tom, co se naučila a třeba jakým způsobem si mohla přijímat ty informace, protože teď už si věděla, na co se zaměřit. Tak keď jsem tam byla prvýkrát, vtedy ještě nebyla zkouška chůdze, takže novela byla chůdza a potom znova si ozřejmení těch detailů, co se týká výživy, samotné tie prezentácie, ako to vyzerá, vidieť tie pretekárky aj z tých videí, podľa mňa je naozaj dôležité a Igor je podľa mňa v tom naozaj dobrý, lebo ukáže na tie detaily, na ktoré sa treba zamerať, to sa mi strašne páči ho počúvať a učiť sa to. Doporučila by si Bikini Fitness Camp i ďalším holkám, co za sebou mají nejaké závody, nebo i holkám, co sa teprve chystají na své první? Áno, určite aj dievčatám, ktoré už súťažili a napríklad nemali nejaké výsledky, pretože moje výsledky prvé sa dorazili práve po prvom Bikini Fitness Campe. Takže tou účasťou môžete naozaj zistiť tie detaily, na ktorých potrebujete zapracovať. Na Bikini Fitness Campu sa naučila, jak pozovať, jak chodiť, kde to prodáš na závodech. Keď to predám na závodoch, ešte neviem, ale budem sa snažiť, aby to bolo tak načasované, tak vhodne, aby som sa aj ja cítila tam dobre, aby bolo všetko. Ďakujem za rozhovor a ať sa daří. Ďakujem veľmi pekne aj vám, majte sa.